Tak tých tém bolo viacero. Musím povedať vo všeobecnosti, že sa ukazuje, že dochádza k rozkladu nejakého svetového politického a ekonomického poriadku, na aký sme boli zvyknutí. A preto sa budeme musieť vážne zaoberať tým, ako budeme ďalej vo svete fungovať, pretože tento poriadok ekonomický aj politický, medzinárodný a fungovanie multilaterálnych organizácií bol veľmi výhodný pre Slovenskú republiku ako malú krajinu, ktorá je závislá od fungovania nejakých pravidiel. Žiaľ, posúva sa dnes pravdepodobne politika do politiky požiadaviek mocných a veľmocí, ktoré začínajú fungovať politikou ber alebo neber. A to už je pre Slovensko nie úplne to najsprávnejšie. A preto musíme v rámci Európy hovoriť o tom, ako budeme reagovať ako kontinent na tieto udalosti. A to bolo aj témou rozhovorov s predsedom Európskej rady Antoniom Koštom. Hovoril som s ním veľmi otvorene o energetike, pretože to je dnes najpálčivejší problém. Slovensko prežije túto zimu bez nejakýchkoľvek problémov, ale ukazuje sa, že jeseň a zima, ak nenájdeme náhradné zdroje plynu, tak bude môcť byť veľmi problematická. Informoval som ho, že v týchto dňoch našim reverzným tokom prechádza plyn na Ukrajinu, ktorá si pravdepodobne strelila do kolena, pretože dnes ona trpí totálnym nedostatkom plynu práve teraz v zime. A požiadal som ho, aby urobil všetky možné kroky aj smerom k Ukrajine a presviečal ukrajinského prezidenta Zelenského, aby našiel predsa len spôsob, ako obnoviť tranzit akéhokoľvek plynu smerom do Európy, pretože problémy na jeseň a v zime nebude mať len Slovensko, ale celá Európa, ale hlavne nech už nájdeme tie zdroje mimo Ruska akékoľvek, treba si jasne priznať, a povedal som to veľmi jasne pánovi predsedovi rady, že budeme síce plynu možno mať dosť od niekadiaľ, aj keď to bude náročné alebo je extrémne drahý a Európa sa bude dostávať do ešte viac menej konkurenčného prostredia vo vzťahu k Spojeným štátom alebo iným časťam sveta. Tomu musíme zabrániť. Takže problematika energií bola naša vážna téma, ale zároveň som sa ho teda pýtal, akým spôsobom chcú dosiahnuť, aby aj Európska únia bola za stolom o vyjednávaní budúcnosti Ukrajiny. Náš postoj je a musí byť jasný. Ukrajina nezmizne z mapy sveta. Ukrajina nezmizne z našich východných hraníc. Preto je dôležité, aby aj Slovensku záležalo na tom, ako bude vyzerať, by som povedal, povojnové usporiadanie na východ od nás. Zdá sa, že aj tento summit alebo konferencia by mohla niesť aj taký ďalší prívlastok, že je to konferencia vytriezvenia, kedy musíme naozaj si priznať tú skutočnú realitu, ako sa vyvíja svet a že ako skončí aj tá vojna. Pravdepodobne už nebudeme môcť hovoriť o spravodlivom mieri, pretože ak dôjde k strate časti územia, nejde o spravodlivý mier. Ja začínam viac používať slovo a aj ostatní lídri, že musíme sa skôr snažiť o trvalý mier. To znamená, ak sa nájde nejaké riešenie a zastavenie vojnového konfliktu, musíme mať istotu, že to je riešenie nie na najbližšie 3-4 roky, po ktorých budú pokračovať nejaké vojenské aktivity, ale že to bude trvalé prímerie a trvalý mier, ale žiaľ asi si treba povedať veľmi jasne a vytriezvieť z nejakej myšlienky, že pôjde o spravodlivý mier. Pravdepodobne to spravodlivé riešenie nebude. Únia tvrdí, že bez nej sa rokovania nemôžu uskutočniť, pretože možno mnohé dohody medzi Spojenými štátmi a Ruska budú závisieť a napríklad bezpečnostných garancií samotnej Európskej únie. Takže predpokladám, že v určitej fáze rozhovorov bude Európska únia súčasťou a mala by byť, pretože ešte raz, je to vojnový konflikt na území Európy. Je to vojnový konflikt za našimi hranicami ako krajiny Európskej únie a nepredpokladám, že ak dôjde k nejakému prímeriu a bude potrebné toto prímerie nejakým spôsobom udržiavať, že to pôjde bez nejakých bezpečnostných záruk Európskej únie. Ale, poviem to veľmi jasne, tak Rusko ako aj Spojené štáty očakávajú, že Európska únia bude nielen ako organizácia líder, ale že budú v Európskej únii lídri, ktorí budú vzbudzovať rešpekt a budú môcť sedieť za stolom ako rovnocenný partner. Dnes si myslím, že tak na ruskej ako na americkej strane sa zatiaľ takto s rešpektom na Európsku úniu aj predstaviteľov nepozerajú. Jedna otázka. Ktorý máte z tejto konferencie sme v Mníchove? Prvýkrát ste na bezpečnostnej konferencii, ste mali možnosť trošku nasiaknúť z tej atmosféry, aký vám to je? Tak je to naozaj veľmi dobre zastúpená konferencia, kde sú tu lídri
zodpovední politici z rôznych kútov sveta. Nie je to už len Európa, Spojené štáty, už je to aj Latinská Amerika, Čína a tak ďalej. Je to, ak by som to mal priblížiť našim občanom, tak je to rádovo niekoľkonásobne väčší globsek, ako sme organizovali v Bratislave. Je to najprestížnejšia konferencia. Musím povedať, že táto sa podľa mňa nadlho zapíše do histórie po vystúpení amerického viceprezidenta, ktorý veľmi otvorene a veľmi jasne, úplne priamou rečou, bez dodržiavania nejakej politickej korektnosti povedal, čo si myslí o politike európskej, a myslím si, že mnohým v tej sále sa to veľmi zle počúvalo a mnohí to budú ešte niekoľko dní analyzovať a komentovať. Bol veľmi jasný, hovoril o demokracii, hovoril o tom, že najväčšou chybou je, ak prestanú politici a politické strany počúvať vlastných občanov, keď prestávajú súhlasiť s výsledkami volieb len preto, že sa im nepáčia a tak ďalej a tak ďalej. Myslím si, že to bol jeden z najostrejších a najpriamejších prejavov, aký som ja zatiaľ od americkej administratívy v poslednej dobe počul. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.